No dobré ránko, takže ja už som sa nachystala do práce, bola som ráno ešte rýchlo na voľku pred robotou, lebo konečne je nádherný deň, konečne svieti slnko, po 2 týždňoch sa, alebo po 3 týždňoch sa vyčasilo, lebo non-stop tu teraz pršalo, pretože my tu máme teraz zimu. A dneska konečne bol krásne, tak som si privstala, išla som rýchlo ešte na voľk pred robotou a teraz som sa rýchlo nachystala. Ešte mi chýba lipstick, musím si dať na pery. Na pery používam Charlotte Tilbury Pillow Talk a ako kontúrku používam Anastasia Beverly Hills. Toto kombo teraz úplne že milujem. Ideme si to spolu dať. Zafixujem ešte rýchlo make-up a ideme do práce. Pôjdem cez obednú prestávku, pôjdem na Pilates. Možno, že sa mi podarí niečo nafilmovať. Dúfam, chcela by som. A tak potom po robote neviem, čo ešte budem robiť. Snáď niečo natočím. A tak vidíme sa až buď na Pilatese, alebo večer doma. Mám teraz celkom také ťažké obdobie práci, že väčšinou tam ostávam fakt, že overtime do nejakej 7, do pol 8 veľakrát. A dneska by som mala mať celkom, nie že easy, ale dnešný deň by nemal byť až taký náročný. Tak dúfam, že prídem domov konečne na čas. Ešte rýchlo zafixujeme make-up. Používam tento, čo to je? Urban Decay Setting Spray. Ešte rýchlo si dáme parfém. Ja väčšinou používam tento Replika Bubble Bath, alebo používala som tento zo Zary, čo je napodobenie na Baccarátu, ale ten už mi nejako nevonia. Už som toho taká, podľa mňa už to nie je in, tento parfém. Ale čo milujem, teraz sú také masky a sandalwood, také scents. Toto je nejaká austrálska značka a je to podobný parfém ako Le Labo Santal 33. Ale kto chce platiť $500 alebo koľko za taký parfém, tak toto je skvelá podľa mňa replika. Ale teraz chcem kúpiť nejaký taký signature parfém, ale nemôžem nič zatiaľ nájsť. Takže ak by mal niekto nejaké tipy a rady na niečo také, čo je také ťažké, by som povedala, ale také, že woody, masky, leather maybe, let me know. A ja už idem do práce, lebo samozrejme meškám. Ešte vám rýchlo ukážem môj outfit. Nevadí, že meškám, pretože včera som tam bola na čas. Včera som tam bola overtime, takže to je úplne jedno. A sukňu a tričko poznáme, lebo to som vám ukazovala v minulom videu, ale toto sako je proste brutál, je to môjho frajera a je zo Zary, ale vyzerá úplne super, úplne oversize, milujem ho. Čo na to vy hovoríte? I love the way you take it slow. Make this light inside me glow. You're the only one who knows me. Saturate me when I'm great until all my colors show. I get lost in those hazy eyes. I'm in love with these lazy nights. So maybe we could stay back, lay back here and enjoy the ride. I don't wanna feel the night. I just wanna chill under the northern lights with you. I'll do whatever you want me to do. Sadie, you save me, keep me from floating away. Blue dream, baby, you leave me with nothing to say but Sadie. Can't take the hint and give up. My mama told me don't talk to people you haven't met. I guess my mama was right, but it's not 'cause everybody you meet is dangerous, but 'cause they'll break your heart. 'Cause she plays it so cool, making up her own rules, and I'm a loser for thinking I've got any shot in the dark. Now it's hitting me hard. Tell me, what am I supposed to do? 'Cause
Takže ja mám práve po Pilates class. Bola to dosť makačka, čo vám poviem. Ale som rada, že som si dobre zacvičila. Bolo to Pilates Athletic a je to, som povedala, že ťažšie ako ten normálny Pilates. Iba som si rýchlo zobrala lunch na obed, chicken Caesar salad a bežím naspäť do ofisu. A ja teraz idem robiť taký zdravý koláč, nepečený. No, nedá sa to nazvať ani ako koláč, by som povedala, ale je to tá taká, určite ste to niekde videli, to je taká tá obrovská bár, ktorá sa dá do mrazáku a potom, keď to stúhne, vy to iba tak nalámete a máte menšie kúsky a potom to jete ako keby také zdravé tyčinky. Je to dosť easy recept, ktorý som videla na TikToku, tak sa to idem skúsiť napodobniť. Ide tam iba peanut butter, banány, maliny, čokoláda a myslím, že to je všetko. Takže poďme na to. Hizi stresi pesa zinaniweka roho juu, kula vitamu mama mpaka sikukuu, na mnavyosafa mwenzako kama kiriku, yeah. Upate kula upate na viwalo juu. Baby niko so down, mwenzako bado naumiza ndonga, usije ukanichoka, baby tena ukanitosa. Mwenzako niko so down, baby bado naumiza ndonga, usije ukanipa utaila, taila, usisikize tantalila, tantalila. Oh mama, I go get some money for you, Versace, Gucci and Prada. No tak ja už som dotočila to video. Ešte musím dotočiť iba posledný klip, keď to vyťahnem z mrazáka. Ale toto je realita, natáčanie. Behind the scenes. Musím to tu teraz spratať. Neviem, či nie som špinala, lebo toľko som oblizovala tú rozpustenú čokoládu. No, idem sa ja vrhnúť na to. Vyzerá to fajn. Baby mama, ukisusa najitukana, moyo wangu na ugawanya roju. Tunafanana, mie nawe tunajichana, kama kundi tunagandana. Našu sladkosť už máme hotovú. Si môžete všimnúť. Nie je to ešte úplne 100% stuhnuté, lebo to tam bolo iba hoďku, ten banán a vlastne tá malina by mala byť úplne asi tvrdá, ale taste test. To vynikajúce. Rozhodne doporúčam. Hrozne mi chutí to. Ja som dala ešte navrch vlastne sol. Pripomína mi to chuť ako keby snickerské alebo niečo toho takého. Idem to asi ešte naspäť vrátiť do mrazáka do druhého dňa, aby to bolo viac také crunchy, ale inak vynikajúce.